Uvedenie cymbalu, srdca, ktoré bije rukami našich predkov, niekde medzi vôňou starého dreva a zvukom pílky, medzi mozolmi na rukách a teplom rodinného stola sa zrodil sen. Sen, ktorý tlel v našej rodine celé generácie, no až teraz dostal svoju podobu. Cymbal. Nie je to len hudobný nástroj, je to podsta, spomienka na časy, keď sa veci robili poctivo, pomaly a srdcom. Každý kúsok tohto cymbalu prešiel rukami, ktoré poznajú ticho dielne, aj trpezlivosť večerov strávených nad detailmi. Každá struna, každý kolík, každá kobylka nesie stopy úsilia, chýb, učenia aj radosti z tvorby. Nevznikol cez noc, výroba nebola ľahká, boli chvíle, keď sa zdalo, že to nepôjde, ale takto v remesle býva, kým niečo ožije, musíš mu dať kus seba. A ja som kus seba doňho dal. Ja, Ondrej Majtan mladší, spolu s Michalom Tuhovčákom. Pokúsime sa vrátiť Kysuciam to, čo tu začína chýbať, a to tradičnú ľudovú tvorbu. Dnes ho s pokorou a pýchou uvádzame do sveta. A v duchu myslím na pradeda, ktorého som síce nestihol spoznať, ale ktorého odkaz tu stále je. Verím, že tam hore vidí, že remeslo u nás nezaniklo, že drevo stále rozpráva a že jeho tiché dedičstvo znie ďalej, teraz cez tento cymbal. Ďakujem za vašu tichú prítomnosť a povzbudenie. Cymbal, ktorý vznikol pod rukami, nesie aj kúsok vás. Srdcom ďakujem. Nech znie, nech rozpráva, nech pripomína, že hudba, rodina a ručné remeslo majú silu spojiť generácie. Vaše drobnosti z dreva.